Ideme na bod číslo 13. Návrh na prenajmu pozemku parcela číslo 171 časti pozemku parcely číslo 171 v lokalite Strmy Bok, žiadateľka inžinier Martine a inžinierke Petre Vicenovej. Bez úvodného slova, nech sa páči, otváram rozpravu. Nech sa páči, pán poslanec Kuzík. Ďakujem za slovo. V zásade nemám problém s týmto materiálom, ale žiada sa mi dodať. Komisia územného rozvoja súhlasí s prenajmom pozemkov s podmienkou zachovania verejného prístupu na pozemok číslo 172/1. Komisia legislatívno-právna neodporúča síce prenajom, ale súhlasí s úpravou prístupovej komunikácie. Miestna rada v podstate prevzala stanovisko Komisie územného rozvoja a súhlasí s prenajmom s podmienkou zachovania verejného prístupu. V návrhu uznesenia však tá podmienka zachovania verejného prístupu chýba a aby sme sa vyhli akýmkoľvek problémom v budúcnosti, bolo by podľa môjho názoru dobre to tam doplniť. Čiže navrhujem mierne upraviť toto uznesenie a znelo by: miestne zastupiteľstvo z mestskej časti Bratislava Dúbravka schvaľuje prenajom pozemku. Teraz by sme tam vložili vetu: na čas nevyhnutný počas výstavby s podmienkou zachovania verejného prístupu na uvedený pozemok. Ďalej by to uznesenie bolo teda v pôvodnom znení. Ďakujem. Áno, ďakujem, ja s tým súhlasím, pretože takto to bolo dohodnuté v rade. V rade sme takto, že neviem, prečo to tak nie je. Uznesenie rady bolo, že áno, prenajať, ale v budúcnosti, aby to slúžilo ako verejná komunikácia, čiže aby tam nebola radba, aby tam mal prístup od kto. Takto som bol, áno, treba to tam doplniť, zmeniť, áno, súhlas z mojej strany. Takže nech sa páči ďalej. Pán poslanec Bednár. Ja len k tomu návrhu kolegu, ktorý tu teraz povedal, nerozumel som tomu dovedku na čas nevyhnutný počas výstavby. Nie, tá cesta tam bude stále. Prenajú počas výstavby a potom? No, ale neviem, či tam budeme môcť, neviem, či tam pošleme potom nejaký brigádnikov s opakami, keď bude sneh. My máme v prvom rade komunikácie 3. 4. triedy, ktoré súkromná svojím spôsobom osada. Takže ten prenajm môže trvať ďalej, ale on to musí byť obecné. Neviem, ako to budeme organizovať, alebo robiť tam. Ak nám to vrátia vec, tak obec bude povinná sa to starať, aby sme si to uvedomili. Takže nekombinujme zase niečo, čo máme otvorené. Dobre, beriem. Ak obec nie je pripravená sa starať o tú cestu, môže byť aj dlhšie v prenajme, ale tá podmienka verejného prístupu, na tom sa zhodneme, áno? To áno, to som hovoril. Áno, ide o ten verejný prístup, tak to bolo aj zastúpiť. Rade. Pán poslanec Vajkus. No, prosím vás, ja trošičku zamotám situáciu. Keď máte pred sebou ten plánik, ako je, tak pozemok 172/1 na ten podľa mňa nebudeme môcť vôbec vydať nájomnú zmluvu z jednoho prostého dôvodu, že existuje stavebné povolenie správoplatnené 29.9.2008 na výstavbu komunikácie pre pána inžiniera Dodoka a ďalších spoločníkov, platné stavebné povolenie, s tým, že teda v tomto stavebnom povolení bohužiaľ nie je nejakým spôsobom preukázaný vzťah toho budovateľa k pozemku, ale tá cesta, na ktorej je vydané stavebné povolenie, bude stáť zhruba na polovici tej komunikácie, teda toho dnešného rozšlapaného chodníka a je už presne vyprojektovaná. To znamená, že v tej časti, ktorá je pred tou časťou pozemku 175/1, ktorý by sa dal prenajať, tak tam to nie je možné, lebo tam sa tie záujmy vzájomne krížia.
tak si myslím, že treba nejakým spôsobom dať dohromady pána inžiniera Dodoka, ktorý má platné stavebné povolenie, ktoré hodlá ukončiť do konca júla tohoto roku, s tými stavebníkmi, ktorí tam majú rozostávaný ten dom, aby ten vstup do tej cesty si vyriešili nejakým spoločným spôsobom, aby sa vyhovorilo jednomu aj druhému. A podotýkam ešte aj tretiemu, pretože obec má ďalšie pozemky vzadu, za týmto. A pokiaľ by tá cesta bola riešená tak, že bude prístup len pre tieto dva domy a nebude možné sa dostať ďalej, tak fakticky k tým ďalším záhradám sa vôbec nedá dostať. Takže to tam treba vyriešiť ako spoločný problém a v žiadnom prípade sa to nedá robiť, takže dneska prenajmeme. To proste nejde. Lebo platné stavebné povolenie existuje. Ďakujem. Stavebné povolenie existuje na komunikáciu, čiže to by malo byť, dobre, ja súhlasím, to by malo byť, ako je to písmeno A na tej parcele 172/1, po ten bod, že by ho byť. Využijem tú elektrické pero, keď ten väčší obrázok tam dáš. No, prosím vás, ide o túto časť, túto prednú časť, pretože tá dodoková komunikácia navrhuje nábeh z tejto strany, takto, a má zabratú polovicu šírky tejto parcely. A táto druhá parcela si navrhuje nábeh z tejto strany a to sa presne bije s tým stavebným povolením, ktoré je vydané. Takže tam to treba vyriešiť. To je skutočne ten nástup, v podstate táto časť toho nástupu do tej cesty, ktorá musí vyhovovať obidvom aj tomuto domu, ktorý už dneska stojí, aj tomu dodokovi, ktorý plánuje výstavbu 10 budov. A na toto je stavebné povolenie platné s tým, že Dodok slúbuje, že to dokončí stavebné povolenie do júla roku 2009. Čiže táto časť musí sa nejako preriešiť. Tu je to stavebné povolenie. Dobre, verím, takže domývam sa, že by bolo lepšie, keby sa tento materiál stiahol. A musí sa dopracovať po konzultácii tých dvoch zainteresovaných, ak je stavebné povolenie, tak to nemôžeme zadefinovať, ako že ju prenajmeme. Áno. Tam predkladateľ prednostal svoje si stavte. Berieme to späť, áno.